tomto návode vám ukážeme, ako vybrať obchodného bota na platforme uTrading. Všetky boty sú tu úplne zadarmo a líšia sa len veľkosťou minimálneho príkazu a minimálneho vkladu na burze. Pred spustením bota sa uistite, že máte Performance Pack. To je špeciálny balík, ktorý zodpovedá za výkon vášho bota a priamo ovplyvňuje rast vášho zisku, s ním bude bot prinášať zisk, kým nevyčerpá celý svoj výkon. Výkon znamená zisk, ktorý bot dokáže priniesť. Takže, aby ste vybrali bota, prejdite na platformu utrading.com a prihláste sa do osobného účtu. Prejdite do sekcie Boty uTrading. Vyberte si vhodného bota podľa veľkosti minimálneho vkladu a kliknite na tlačidlo Pridať bota. Otvorí sa okno s podrobnými informáciami o vybranom botovi. Ak vám parametre vyhovujú, kliknite na Potvrdiť. Hotovo, úspešne ste pridali bota. Teraz ho stačí aktivovať a začnete získavať automatický zisk v USDT.